Séria súťaží Obvod s obvodom skončila a nahradila ju nová súťaž Jarná cena Žarnovice v badmintone jednotlivcov. Po dohovore s vlastne s mestským oddelením kultúry a športu sme sa dohodli, že nakoľko účasť v obvode obvod s obvodom nebolo, čo sa týka zastúpenia hlavne poslancov a jednotlivých obyvateľov, jednotlivých obvodov, nebolo dostatočné, tak sme sa rozhodli, že súťaž v badmintone sprístupníme aj verejnosti z okolia mesta Žarnovice, či už je to Nová Baňa, Banská Štiavnica, Hodruša a tak, aby to bolo populárnejšie a začalo sa to nejakým spôsobom viacej propagovať. A naozaj, okrem Žarnovičanov si prišli zahrať aj z Novej Bane, Banskej Štiavnice, Hodruše Hámrov či Starej Kremničky. My to hráme, ja pochádzam teda z Hodruše a s takou partiou šiestich ľudí chodíme hrávať do telocvične, tak to ozaj hráme len tak rekreačne. No ale prišla som sem, aby som teda skúsila túto atmosféru športovú. Ocino len tak na mňa s tým prišiel. A koľko si tu dnes skončil? Tretí. A páči sa ti toto miesto? No jasné. Dobre sa tu cítim. A ako sa darilo vašemu synovi a vnukovi? No, vnuk bol prvýkrát a keby nekazil podanie, tak hral veľmi dobre. Myslím, že stále sa lepšilo od setu k setu, stále lepšie. No a syn, ten je vyrovnaný partner. A bolo to pre teba ťažké? Nie. A trénovala si aj doma s rodičmi? No niekedy, hej. Mali sme poprvýkrát aj kategóriu detí. Prihlásilo sa 7 mužov, tí sa aj zúčastnili. 10 žien, tí sa tiež zúčastnili. 6 detí, 2 sa nezúčastnili, jedno prišlo dneska, čiže bolo 5 detí, čiže dokopy bolo 22 súťažiacich, čo je lepšie ako v minulom roku. Muži a deti hrali systémom každý s každým, pričom z toho vzišiel aj celkový víťaz. Ženy hrali v dvoch skupinách, po 5 každá s každou. Všetci hrali na 2 víťazné sety do 15. Celkovo sa v sobotu odohralo 55 zápasov. Z detí zvíťazil Matúš Šmondrk pred Miškou Lehockou, obaja zo Žarnovice. Tretí bol Ľuboš Šušovica z Banskej Štiavnice. Bolo to pre teba ťažké? Hlavne proti Miške, s ktorou som ledva vyhral. Takže to bolo pre teba ťažké. Aj si trénoval? Trénoval som, väčšinou chodím s otcom pondelok na tréning a niekedy na štvrtok s maminou. V kategórii žien zvíťazila Jana Rajčanová zo Starej Kremničky pred Lenkou Hajdóniovou a Janou Lavrincovou, obe zo Žarnovice. Mám rada badminton, hrávam ho pravidelne. Koľko ste trénovali napríklad na tento turnaj? My trénujeme každý pondelok, takže vlastne po materskej, ako som mohla začať hrávať, dá sa povedať, že 3 štvrte roka. Baví vás teda tento šport? Áno, veľmi. No a v kategórii mužov na prvom mieste skončil Miroslav Suchý z Novej Bane. Na druhom skončil Martin Frím a na treťom Ľuboš Šmondrk, obaja zo Žarnovice. Veľmi dobrá organizácia a účasť, aj úroveň bola veľmi dobrá. A čo vravíte na súperov? Súperov väčšinou poznám, hrávam s nimi dosť často, tak ma neprekvapili ničím. Samozrejme, víťazi neodišli s prázdnymi. No a organizátori vyslovili spokojnosť s účasťou a keďže sa osvedčila aj nová kategória detí, určite do budúcich ročníkov rátajú s jej pokračovaním. Budeme sa snažiť to, aby to sa spropagovalo, aby tá činnosť mládeže bola vo väčšej miere a budeme všetko robiť preto, aby boli vytvorené podmienky aj preto, aby teda tá mládež sa zúčastnila vo väčšom miere.